Kde bolo, tam bolo, v zelenom údolí, žili spolu v mieri a harmónii všetci chrobáčikovia. I ja, malá Lienka, otecko a mamička i moje sestry. Až jedného dňa čierny mravček nájde vzácny poklad. Krabicu sladučkého cukru. A už nič nebude ako predtým. Na ceste do Mravčekova natrafia na zlých červených mravcov. Tí sa rozhodnú, že poklad musia stoj, čo stoj, ukoristiť. Dobrodružstvo sa začína. Chrobáčikovia, údolie stratených mravčekov. Ako dopadne naša dobrodružná cesta plná nebezpečenstiev a nástrah, uvidíte v kinách od 26. decembra.